Väčšina ľudí asi pozná slávne slová Neila Armstronga, ktoré vyslovil v nedeľu 20. júla 1969. Avšak len veľmi málo ľudí vie, aký komplexný a revolučný bol navádzací počítač umiestnený v kozmickej lodi, ktorá astronautov k mesiacu na tejto historickej ceste dopravila. Problémom bola obrovská vzdialenosť. Keď je cieľ vašej cesty vzdialený takmer 400 000 km, navigácia sa zrazu stáva extrémne náročnou a aj tá najmenšia chyba vo výpočte sa môže ukázať ako katastrofálna. Bolo preto jasné, že ak sa ľuďom má podariť pristáť na mesiaci, budú potrebovať pomoc počítača. Bol tu však jeden problém. V 50. a 60. rokoch 20. storočia boli počítače stále obrovské a zahŕňali celé miestnosti. Avšak, aby mohol navigovať misiu smerujúcu na mesiac, inžinieri museli nájsť spôsob, ako takýto počítač urobiť dostatočne malým a ľahkým, aby ho bolo možné vyniesť na obežnú dráhu. Nakoniec sa im to podarilo a boli schopní vytvoriť počítač, ktorý nielenže vedel vykonávať všetky požadované výpočty, ale ktorý bol veľký len asi ako dnešný osobný počítač a vážil približne 31 kg. Na dosiahnutie tohto technologického pokroku však bolo potrebných veľa individuálnych krokov. V roku 1961, keď sa práce na navádzacom počítači Apollo začali, väčšina počítačov stále používala analógovú technológiu. To znamenalo, že ich pamäte, rýchlosť spracovania údajov a schopnosť poskytovať presné výsledky boli vo všeobecnosti dosť nízke, a ich spotreba energie naopak dosť vysoká. Veľmi rýchlo tak bolo jasné, že počítač Apollo bude musieť byť digitálny. Ďalšou výzvou bol operačný systém, navádzací a navigačný systém a gyroskopické jednotky. Prvá misia s ľudskou posádkou, ktorá počítač využila, bola Apollo 8 v decembri 1968, ktorá dopravila prvú posádku na obežnú dráhu mesiaca. Po obrovskom úspechu tejto misie boli mnohí astronauti, ktorí boli predtým skeptickí voči odovzdaniu kontroly nad letom do rúk počítača, definitívne presvedčení o jeho sile. Samotná skutočnosť, že tento navádzací počítač umožnil v tej dobe pristátie kozmickej lode s ľudskou posádkou na mesiaci a jej bezpečný návrat na Zem, by mala stačiť na zabezpečenie miesta tohto počítača v histórii. Avšak tento fakt, akokoľvek dôležitý, ani zďaleka nevystihuje komplexnosť toho, čo inžinieri vytvorením tohto prístroja dokázali. Na ocenenie technických špecifikácií a spôsobu prevádzky tohto počítača musíme mať na pamäti, že mnohé z jeho funkcií boli buď vynájdené priamo kvôli projektu Apollo, alebo boli vynájdené len veľmi krátko predtým. Kód softvéru bol napísaný pomocou assembleru a bol uložený v pamäti zloženej z káblov, ktorá bola sama o sebe nedávnym vynálezom. Operačný systém počítača bol na svoju dobu tiež revolučný. Dokázal nielen naplánovať úlohy, ale za chodu aj opraviť chyby a automaticky prerušiť úlohy, aby vykonal iné, kedykoľvek to okolnosti vyžadovali. Ešte pôsobivejšie je, že systém obsahoval aj virtuálny stroj, ktorý dokázal simulovať určité akcie pred tým, ako boli vykonané. Zdrojový kód počítača preto musel byť schopný vykonávať viacero procesov paralelne, mnoho rokov pred tým, ako sa tento prístup stal základom dnešnej výpočtovej techniky. Softvéroví inžinieri, pracujúci na projekte Apollo, tak vytvorili prevratné postupy v závratnom množstve oblastí. A hoci dnes ľudia radi opakujú vetu o tom, že podľa hrubých špecifikácií mal tento počítač asi 1000-krát menší výpočtový výkon ako dnešné smartfóny, toto zjednodušenie úplne ignoruje, aký inovatívny a komplexný bol v tej dobe navádzací počítač v kozmickej lodi Apollo. Jednoducho je nemožné preceniť jeho historický význam,
a zložitosť toho, čo sa inžinierom pri jeho vytvorení podarilo. Takzvaný stroj Z, ktorý sa nachádza v Národnom laboratóriu Sandia v meste Albuquerque v Novom Mexiku, je zázrakom modernej vedy. Do dnešného dňa je držiteľom titulu najvýkonnejšieho a najväčšieho generátora rentgenového žiarenia na svete. Navrhnutý bol na testovanie materiálu v podmienkach extrémne vysokého tlaku a teploty. Schopný je vytvoriť podmienky, ktoré sa nenachádzajú nikde inde na Zemi, a dokáže produkovať rovnako hustú plazmu, aká sa nachádza v bielých trpaslíkoch. Hustých pozostatkoch, ktoré po svojej smrti zanechávajú hviezdy, ako je naše Slnko. Kľúčovou súčasťou prístroja sú ohromné kondenzátory postavené do kruhu tak, aby impuls zo všetkých dorazil v rovnakú chvíľu do 36 silnoprúdových obvodov. Tie vďaka tomu vytvoria veľmi silný, vysokonapäťový impuls o sile až 26 miliónov ampérov, 1000-krát silnejší ako blesk, pohybujúci sa 20 000-krát vyššou rýchlosťou, po dobu asi 100 nanosekúnd. Cieľom tohto impulzu sú trubice zložené zo stoviek rovnobežných drátov z wolframu, tenších ako ľudský vlas. Po zásahu sa trubice rozstavia do jednoliatého zväzku plazmy a vo vnútri sa tak na chvíľu vytvorí prostredie ohromného tlaku a teploty. V roku 2006 sa tak podarilo dosiahnuť teplotu presahujúcu 3 miliardy stupňov Celzia, čo je rádovo vyššia teplota ako v samotnom jadre Slnka, ktorého teplota dosahuje podľa odhadov iba 15 miliónov stupňov Celzia. Program v laboratóriu Sandia sa začal už v 60. rokoch, keď americké ministerstvo energetiky hľadalo spôsoby, ako replikovať fúzne reakcie termonukleárnych bômb v laboratórnom prostredí. Počas nasledujúcich 20 rokov bola potom postavená prvá generácia strojov, čo nakoniec viedlo až k vytvoreniu zariadenia dnes neformálne známeho ako stroj Z v októbri 1996. Dáta získané počas prevádzky tohto stroja sa používajú na rôzne vedecké účely. Jedným z nich sú počítačové modely jadrových zbraní, čo de facto umožňuje vykonávať testy bez nutnosti detonácie skutočných termonukleárnych zariadení. Cieľom je najmä merať spoľahlivosť a bezpečnosť amerických jadrových zásob, ako postupne starnú. Pravdepodobne zaujímavejšou aplikáciou dát z experimentov je však výskum, ktorý nám pomáha lepšie pochopiť vesmír. Stroj Z sa používa na hľadanie odpovedí na otázky, ako vznikajú hviezdy a čo presne sa deje v ich jadrách. Používa sa však tiež na výskum rentgenových spektier, čo je výskum, ktorý popiera niektoré zaužívané teórie o jónoch v akrečných diskoch čiernych dier. No a v neposlednom rade, tento prístroj vedcom tiež pomáha robiť dôležité kroky pri hľadaní spôsobu využitia energie z jadrovej syntézy. Počítačové simulácie naznačujú, že zariadenie by malo byť v budúcnosti schopné dosiahnuť pozitívny faktor zosilnenia fúznej energie, teda zisk väčšieho množstva energie, ako bola v reakcii použitá. Niečo také sa zatiaľ podarilo len raz. V decembri 2022 v experimentálnom reaktore využívajúcom inerciálnu fúziu pomocou lasera, nachádzajúcom sa vo federálnom výskumnom zariadení v americkom meste Livermore v Kalifornii. Vesmírny teleskop Jamesa Webba je jednou z najambicióznejších a technicky najzložitejších vedeckých misií NASA. Infračervený ďalekohľad takejto veľkosti, výkonu a zložitosti nemá v dejinách astronómie obdoby. Na obežnú dráhu bol vynesený 25. decembra 2021 a dnes je to najväčší a najvýkonnejší vesmírny teleskop, ktorý skúma vesmír
aby nám pomohol odhaliť jeho históriu od veľkého tresku až po formovanie exoplanét. Po jeho vypustení trvalo teleskopu 30 dní, kým prekonal vzdialenosť 1,5 milióna kilometrov a zaujal pozíciu v druhom libračnom bode sústavy Zeme a Slnka. Táto obežná dráha umožňuje teleskopu zostať v jednej línii so Zemou, zatiaľ čo obieha okolo Slnka. Táto pozícia bola v minulosti používaná aj pre niektoré iné teleskopy. Vrátane Herschelovho vesmírneho teleskopu a Planckovho vesmírneho observatória. Vedeckou úlohou vesmírneho teleskopu Jamesa Webba sú podľa NASA 4 hlavné oblasti. Pátrať po prvom svetle vo vesmíre, výskum vzniku galaxií v ranom vesmíre, zrod hviezd a protoplanetárnych systémov a planét, vrátane pôvodu života. S takmer 100-násobkom výkonu jeho predchodcu, Hubbleovho vesmírneho teleskopu, tak teleskop Jamesa Webba zhromažďuje množstvo ešte detailnejších informácií o našom vesmíre. Jeho konštrukcia je výsledkom pôsobivej medzinárodnej spolupráce medzi NASA, Európskou vesmírnou agentúrou a Kanadskou vesmírnou agentúrou. Do tohto programu sa zapojilo viac ako 300 univerzít, organizácií a spoločností v 29 amerických štátoch a 14 krajinách. Táto spolupráca viac ako 1200 ľudí na celom svete tak priviedla k životu najnovší a najvýkonnejší vesmírny teleskop na svete. Vývoj dizajnu Webbovho teleskopu trval roky a jeho veľkosť a požiadavky na výkon postavili pred inžinierov množstvo výziev. Stovky vedcov, inžinierov, odborníkov na optiku a mnoho ďalších expertov preto muselo spojiť svoje znalosti spôsobom, ktorý do tej doby nemal obdobu. Výstavba bola mimoriadne náročná aj vďaka podmienkam, v ktorých obrovský teleskop musí fungovať, teda konkrétne v extrémnom chlade. Konštrukcia navyše vyžadovala, aby ho bolo možné zložiť, zatiaľ čo bude prepravený na obežnú dráhu, a potom bezchybne rozložiť pomocou diaľkového ovládania. Aby sa zabezpečilo, že teleskop a všetky jeho nové technológie budú vo vesmíre fungovať podľa očakávania, NASA tak podrobila toto zariadenie extrémnym teplotám v masívnej kryogénnej komore, známe jednoducho ako komora A. Dôkladným testom bol teleskop podrobený aj na simuláciu vibrácií vyvolaných štartom a skúmanie štrukturálnej pevnosti. Boli tak vyhodnotené všetky aspekty štrukturálnej dynamiky, vrátane vibrácií, vibroakustiky či modálnych charakteristík. Vďaka všetkému tomuto plánovaniu a testovaniu je tak dnes vesmírny teleskop Jamesa Webba unikátnym vedeckým observatóriom, ktoré nám pomáha odhaľovať nielen záhady našej slnečnej sústavy, ale pozerať sa aj na vzdialené svety okolo iných hviezd a skúmať záhadné štruktúry či pôvod nášho vesmíru a naše miesto v ňom. Medzinárodná vesmírna stanica je unikátny projekt, ktorý je výsledkom spolupráce vesmírnych agentúr viacerých krajín a najväčšou ľuďmi vytvorenou konštrukciou, ktorá sa momentálne nachádza vo vesmíre. Jej výstavba sa začala v roku 1998 a hlavná stavba bola dokončená v roku 2011. Stanica sa však napriek tomu stále vyvíja, aby na nej bolo možné realizovať nové misie a experimenty. Zatiaľ posledný modul k nej bol pripojený na konci roku 2021. Obývaná je nepretržite od 2. novembra 2011 a k dnešnému dňu sa na tomto projekte podielalo 15 krajín. Hlavnými partnermi a prispievateľmi väčšiny financií sú Spojené štáty americké, Ruská federácia, Európska únia, Japonsko a Kanada. Medzinárodná vesmírna stanica má dĺžku 109 metrov, šírku 75 metrov a jej hmotnosť dosahuje takmer 420 tisíc kilogramov. Len samotné solárne panely majú plochu viac ako 4 tisíc metrov štvorcových
a poskytujú stanici výkon 75 až 90 kW. Elektroinštalácia slúžiaca na rozvod tejto energie meria takmer 13 km. Stanica má 7 miest na spanie s možnosťou rozšírenia počas striedania posádok, keď sa na stanici nachádza väčší počet ľudí. Má tiež dve kúpeľne, telocvičňu, presklenú kupolu s 360-stupňovým výhľadom na Zem a množstvo modulov a zariadení určených na najrôznejší výskum a činnosti. Všetko toto zariadenie obieha Zem každých 90 minút rýchlosťou približne 28 000 km za hodinu, čo znamená, že za jeden deň prejde stanica približne vzdialenosť medzi Zemou a Mesiacom. Ako jediné v súčasnosti existujúce mikrogravitačné laboratórium umožnila ISS uskutočnenie mnoho experimentov, ktoré by na Zemi neboli možné. Viac ako 3600 vedcov vďaka nej mohlo vykonať viac ako 2500 experimentov. Konštrukcia tak masívneho zariadenia na obežnej dráhe našej planéty je pôsobivou demonštráciou inžinierstva a plánovania, ktoré trvalo 10 ročia. Do vesmíru bola vynesená postupne, kus po kuse a zostavená na obežnej dráhe pomocou robotického ramena a astronautov. Väčšina týchto kusov bola na obežnú dráhu dopravená pomocou raketoplánov NASA, hoci niektoré moduly boli vypustené aj na raketách na jedno použitie. Prvý modul Zarya bol vypustený Ruskou federáciou 20. novembra 1998. O dva týždne neskôr vyniesol raketoplán NASA modul Unity. V júli 2000 potom nasledoval servisný modul Zvezda, ktorý poskytol ubytovanie pre členov posádky. Aj keď manipulácia s najťažšími časťami ISS bola počas stavby realizovaná pomocou robotického ramena raketoplánu, väčšinu práce vykonali stovky astronautov, ktorí museli robiť všetko od rozpletania drôtov až po skrutkovanie nosníkov, ktoré podopierajú fotovoltaiku stanice. Dnes stanica pozostáva z 19 tlakových modulov, ktoré drží pohromade štrukturálna chrbtica stanice, a veľkého množstva externých komponentov, ktoré nevyžadujú tlakovanie. No a okrem konštrukčného riešenia sa spolupracujúce vesmírne agentúry počas dizajnu stanice museli vysporiadať aj s rovnako zložitým problémom. Ergonomickým a psychologickým dopadom dizajnu na posádku. Veľa času bolo preto venovaného štúdiu týchto problémov a vývoju štandardov pre dizajnérov podobných ako sú tie, ktoré používajú architekti tu na Zemi. Cieľom bolo navrhnúť stanicu tak, aby umožnila primerané pohodlie posádky v čo najmenšom priestore. Rovnako starostlivo sa zvažovala aj sociálna štruktúra samotnej stanice. Keďže veľa členov posádky strávi v tomto izolovanom prostredí často celé mesiace, pri navrhovaní stanice sa začal používať termín mikrospoločnosť a dizajn stanice sa prispôsoboval tomu, aby predchádzal vzniku napätia vo vzťahoch medzi astronautami. Všetko toto plánovanie a dôkladné inžinierstvo tiež stálo množstvo peňazí. S odhadovanými nákladmi 150 miliard dolárov je medzinárodná vesmírna stanica niekedy tiež opisovaná aj ako najdrahšie zariadenie, ktoré ľudstvo doteraz postavilo. Veľký hadronový urýchľovač, prevádzkovaný Európskou organizáciou pre jadrový výskum, známou ako CERN, je najväčším a najvýkonnejším urýchľovačom častíc na svete. V prevádzke od 10. septembra 2008 a je ústredným prvkom komplexu CERN. Hlavnou stavbou urýchľovača je prstenec súpravodivých magnetov s obvodom 27 km, ktorý leží v najhlbšom bode až 175 metrov pod francúzsko-švajčiarskou hranicou neďaleko Ženevy. Doplňajú ho zariadenia, ktoré zvyšujú energiu častíc, ktoré ním cestujú. V rámci tejto masívnej štruktúry sú tak proti sebe vyslané dva vysokoenergetické lúče častíc, pohybujúce sa rýchlosťou blízkou rýchlosti svetla,
smerované tak, aby sa zrazili. Vedené sú magnetickým poľom supravodivých elektromagnetov. Na to, aby fungovali správne, tieto magnety vyžadujú chladenie na extrémne nízku teplotu. -271,3 stupňov Celzia. Teda menej ako 2 stupne Celzia od absolútnej nuly. Veľký hadronový urýchľovač je tak v súčasnosti miestom s najnižšou teplotou v známom vesmíre. Celkovo sú na urýchľovači použité tisíce magnetov rôznych typov a veľkostí. To zahŕňa 1232 dipólových magnetov na ohýbanie lúčov a 392 štvorpolových magnetov na ich zaostrenie. Pred zrážkou magnety stlačia častice bližšie k sebe, aby zvýšili pravdepodobnosť kolízie. Znie to síce jednoducho, ale pri týchto rýchlostiach a rozmeroch je to niečo podobné, ako keby ste proti sebe vystrelili dve ihly vzdialené od seba 10 km a dosiahli, aby sa ich hroty zrazili presne v polovici cesty. Toto komplexné zariadenie nám tak pomáha zodpovedať najzákladnejšie otázky fyziky, ako je pôvod hmoty, hľadanie supersymetrie, povaha temnej hmoty a temnej energie, nerovnováha medzi hmotou a antihmotou a vlastnosti kvark-gluónovej plazmy. Pravdepodobne najvýznamnejším milníkom tohto výskumu bol objav, respektíve potvrdenie predpokladanej existencie Higgsovho bozónu v roku 2012. Pred týmto objavom bol Higgsov bozón iba hypotetickou časticou, ktorá mala byť podľa teórie zodpovedná za pokojovú hmotnosť častíc prostredníctvom Higgsovho mechanizmu. Po počiatočnom objave v roku 2012 bola existencia Higgsovho bozónu potvrdená v marci 2013. Vďaka tomu dnes existuje vedecký konsenzus o existencii nejakého typu Higgsovho poľa. Pri plnom výkone sa urýchľovačom pohybujú bilióny protónov 11245 krát za sekundu rýchlosťou 99,999999 miliontín rýchlosti svetla. Každú sekundu tak dôjde k približne 600 miliónom kolízií. Aby bolo možné častice urýchliť na takejto rýchlosti, spotreba energie veľkého hadronového urýchľovača je tiež značná. Odhady hovoria o 750 gigawatthodinách za rok. Zrážky zároveň generujú obrovské množstvo dát. Ročne viac ako 30 petabajtov. Teda 30 miliónov gigabajtov. 13 rokov po uvedení do prevádzky je tak veľký hadronový urýchľovač stále najväčším a najvýkonnejším urýchľovačom častíc na svete. Avšak toto prvenstvo si neudrží navždy. Dnes už existuje viacero plánovaných projektov na ešte väčšie urýchľovače. Európskym návrhom je tzv. Future Circular Collider, skrátene FCC, ktorý by mal byť postavený v blízkosti súčasného urýchľovača v CERNE. Po skonštruovaní by mal mať obvod 100 km a veľký hadronový urýchľovač by bol používaný ako vstrekovač častíc do tohto ešte väčšieho zariadenia. Energie pri zrážkach častíc by tak mohli dosahovať až 7-násobok energií, ktoré sme schopní dosiahnuť v súčasnosti. Ahojte, ako sa máte? Dúfam, že sa vám páčilo aj toto nové video. Ak áno, tak môžete napríklad dať like. Pomôžete tak snáď ďalším ľuďom nájsť tento kanál. A v rýchlosti ešte pripomeniem, že všetky dôležité linky sú v popise. A nájdete tam odkaz napríklad aj na môj Patreon, kde si už teraz môžete bez reklam pozrieť moje budúce video. A prezradím, že bude o 5 najzáhadnejších stratených historických predmetoch. Takže ak sa vám nechce čakať a chcete si ho pozrieť hneď teraz, tak ma môžete podporiť na Patreon. No a pozrieť si ho samozrejme môžete, aj keď sa stanete členmi tu na YouTube. Na úplný záver sa chcem poďakovať ľuďom, ktorí ma už na Patreon podporujú. A za ich podporu ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Jana Ševčíková, Alenka,
Pinky Pou, Tomáši Štok, Jakub Zálešák, Michal Letrich, Kitýrsan, Rezník, Petra Tatiana, Fritul na cestách, Adam Bunzel, Filip Uhrovič, Nino Gambino, Michal Vindiš, Jan Mikiara, Petur, Your Darkshine, Flery 17, Marek Straka, Monika, Kartmento, Renáta Krajňáková, Dendo, Jiří Musil, Data ide, podcastka, Tomáš Bobok, Itolovec, CZ Maverick, Renata Belovičová, Peter, Petr Nováček, Sebastian Brachna a Fallen. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozreli až do konca. Prajem vám ešte samozrejme pekný víkend. Verím, že sa vidíme o 2 týždne a čaute.